ministerstva životného prostredia. Tému 100 dní Tomáša Tarabu vo funkcii ministra životného prostredia. Informovať bude na úvod pán minister životného prostredia, nech sa páči. Dámy a páni, som 100 dní v úrade a veľa médií sa ma pýtalo, aby som zhodnotil tých prvých 100 dní, tak dovolil som si urobiť túto tlačovú konferenciu, aby ste všetci mali rovnaký prístup na moje hodnotenie týchto 100 dní. Pre všetkých chcem poslať úplne jasný odkaz, že pod môjim vedením to, čo sa ako hlavné zmenilo, že ministerstvo životného prostredia prestalo byť hlavnou prekážkou rozvoja, aj ekonomického rozvoja Slovenska a reálnej praktickej ochrany životného prostredia. Dnes do obeda som bol v trnavskej automobilke Peugeot, Citroën, vrátil som sa teraz pred chvíľočkou a to bol najideálnejší príklad vidieť, ako za posledné 2,5 roky sa ministerstvo životného prostredia stalo na Slovensku vyslovene hlavnou prekážkou akokoľvek rozvoja. Automobilka Peugeot chcela zrealizovať niekoľko environmentálne čistých a dobrých riešení, prišla a vynašla rôzne nové technológie a metódy, ktoré chcela uplatniť a nedokázala získať povolenia, aby to tu na Slovensku mohla realizovať doposiaľ. Naproti tomu rôzne automobilové koncerny a výrobné fabriky v rámci Peugeotu v celej Európe už dané procesy dokázali etablovať. A to preto, pretože na Slovensku sa z ministerstva životného prostredia vyslovene stal orgán šikany a akéhokoľvek vytvárania umelých dodatočných pravidiel, ktoré Európska únia ani nepozná. Zo Slovenska kvôli ministerstvu životného prostredia sa stalo miesto, kde sa neoplatí investovať, kde sa neoplatí dávať akékoľvek projekty, pretože nemáte ani horizont, kedy viete dostať povolenia. A preto to, čo som povedal od môjho prvého nástupu, ochrana životného prostredia neznamená, že budeme klásť prekážky našim zamestnávateľom, našim podnikateľom, ktorí nič iné nechcú, oni chcú podľa najmodernejších metód na Slovensku vyrábať, chcú realizovať tú zelenú transformáciu, ale jediné, s čím sa doposiaľ tu stretávali, boli nekonečné prieťahy v konaniach. Takže toto chcem jasne povedať, že pokiaľ ja budem ministrom životného prostredia, tá základná paradigma, chcem, aby bola jasná, že sa zmenila. A práve preto aj tie prvé kroky, ktoré sme robili vo všetkých oblastiach, boli relatívne dynamické. Poprvé, čo sa nám podarilo, vyslovene spriechodniť Envirofond. Urobili sme radu Envirofondu, spojaznili sme ju a ku koncu roka sme dokázali rozdať 150 miliónov eur, ktoré smerovali či už do ochrany prírody, či do toho, čo som hneď zadefinoval, odkanalizovávaniu slovenských obcí, máme ich 1800, toto je priorita, aby naše splašky v 3. tisícročí nekončili v nejakých kanáloch, ale ako v civilizovanom štáte, aby každý mohol byť napojený na čistú vodu a na kanalizačnú sústavu. Chcem poďakovať aj pánovi riaditeľovi Envirofondu Vačokovi, že sme našli spoločnú reč pri veľmi veľa týchto projektov, pri nastavovaní Envirofondu, aby fungoval normálnym spôsobom. Druhá dôležitá vec, ktorá musela byť hneď riešená od prvého dňa, ako som bol vo funkcii, bola tzv. Mechanicko-biologická úprava komunálneho odpadu, ktorá sa skončila čistou katastrofou na Slovensku, pretože od 1.1.2024 sme mali prejsť na nové formy, poviem to, skládkovania, ale predošlé vedenie zabudlo slovenským mestám a obciam vypísať eurofondové výzvy, a to zabudlo, hovorím v úvodzovkách, a výsledkom bolo, že polovica územia na tieto nové spôsoby nebola pripravená a hrozilo pri každej jednej tone nám pokuta 100 eur pri všetkých tých, ktorí nestihli termíny, ktoré boli stanovené tak, že sa stihnúť nedali, vzhľadom na to, že im nikto neposkytol dodatočné finančné rámce, ako to zrealizovať. Preto s mestami a obcami sme od prvého dňa museli nájsť riešenie, aby na jednej strane Slovensko nebolo žalované správcovskými spoločnosťami, ktoré na polovici územia tú zmenu pripravili a na druhej strane, aby sme vyslali jasný signál, že nikto nebude sankcionovaný za to, že nestihol termíny, ktoré objektívne stihnúť ani nemohol, pretože nemal podporu dotačných schém z ministerstva životného prostredia. Tretia vec, ktorá veľmi rýchlo pred nami stala, bola katastrofálna situácia vo vodnom diele Gabčíkovo. Veľmi dobre viete, že od roku 2018
bol zrušený tender na obstaranie tých 8 turbín, ktoré sú približne 15 rokov po životnosti a kde v prípade, že by došlo k ich vyradeniu, pričom tie kolizné situácie, či už v Čuňove alebo v Gabčíkove, nie sú až tak ojedinelé, tak od roku 2018 nedokázalo žiadne vedenie ministerstva pripraviť tender na obstaranie týchto turbín a to sa nám podarilo. 3 týždne dozadu sme vypísali transparentný medzinárodný tender, ktorého úlohou bude, aby sme získali poprvé firmy, ktoré na svete dokážu tieto turbíny nám vyrobiť a podruhé, aby sme dostali indikatívnu cenu. A dôležité je to preto, lebo v roku 2018 cena tých turbín bola približne 80 miliónov eur, ale keďže zrušili ten tender, dnes sa pohybujeme aj kvôli inflácii, kvôli rôznym ostatným faktorom. Dnešné odhady sú, že tie ceny turbín budú stať niekde okolo 240, možno až 320 miliónov eur. Toto sú nedozerné škody, ktoré tu boli napáchané a našou úlohou dnes je čo najrychlejšie tento investičný dlh v našej najväčšej vodnej priehrade a elektrárni odstrániť. Ďalšia vec, ktorú sme spustili, sú tu rôzne zastavené investičné projekty, ktoré budem chcieť, aby ministerstvo spolu s vedeckou obcou prehodnotilo. Napríklad je to potenciálne vodné dielo na Slatinka na Hrone, pretože elektráreň Mochovce so svojimi ďalšími blokmi je konfrontovaná s čoraz teplejšou vodou v určitých mesiacoch a veľmi dobre viete, že jadrová elektráreň potrebuje vodu, ktorá nemá určitú teplotu. A považujem za vyslovene bezpečnostný hazard, že jedným podpisom Budaj zastavil prípravu tohoto vodného diela, ktoré je tak kritické pre infraštruktúru jadrovej elektrárne v Mochovciach. V tejto veci som obnovil konanie a budeme už budúci týždeň mať odbornú diskusiu na túto tému. Ďalšia vec, ktorú sme spustili, je odstránenie tej neskutočnej environmentálnej záťaže, ktoré na Slovensku je. Všetci tu počúvate, ako sa chodia, všetci moji predchodcovia stále fotiť na nejaké environmentálne záťaže, či do Chemka Strážskeho. Budaj tam bol v 2021 pri tých súdoch, tie súdy sú tam stále, bol som tam minulý týždeň. Nikam sa nepohli tie súdy. A to, čo sa nám podarilo, je spustiť verejné obstarávanie na odstránenie týchto súdov. Verejné obstarávanie zbehne vo februári. A následne jeden z prvých zákonov, ktorý táto vláda schválila, bol zákon o odstraňovaní environmentálnych záťaží, ktorý pani prezidentka úplne správne dala na ústavný súd, kde predošlé vedenie rozhodlo, že každý jeden vlastník, aj ten, ktorý nespôsobil environmentálnu záťaž, má znášať finančné náklady jej odstránenia, čo v praxi znamenalo, že sa nedokázali, štát sa nedokázal na tých environmentálnych záťažiach, kde bol určený ako povinná osoba, nedokázal sa na tie pozemky ani len dostať, pretože ak súkromníci, ktorí nespôsobili environmentálnu záťaž, lebo napríklad predošlý režim, predošlé prevádzky, tam spôsobili toxické skládky alebo zriadili, mali znášať miliónové bremena, tak je jasné, že tie rodiny, tí jednotlivci odmietli dávať súhlasy na to, aby vôbec sa na ich pozemky vedelo vstúpiť. Takže realita bola taká, že stovky miliónov eur, ktoré tu boli určené na takéto projekty, sa nečerpali. Veľmi dobre viete aj vy, ktorí žijete v okolí Bratislavy, napríklad v Rakuňa, nepohlo sa s tým a som veľmi rád, že aj naše rokovania s majiteľmi pozemkov dostali sa do takej fázy, že si dovolím povedať, že mám nádej, že v dohľadnom čase uzavrieme nejakú dohodu o dovysporiadaní zbytkovej časti pozemkov, ktoré tam sú a budeme môcť aj projekt vo Vrakuni pustiť do realizačnej fázy. To, čo by som chcel povedať, našli sme tu rôzne anomálie, o ktorých nemám dôvod nejak verejne hovoriť, ale pred voľbami veľmi dobre viete, že som spomínal obrovské stovky ľudí, ktorí sú na ministerstve zamestnaní ako dohodári. Mám za to, že sú tu dohodári, ktorí boli zamestnaní oprávnene, pretože boli naviazaní na rôzne europrojekty, takže tam problém nie je, ale máme odhad približne 200 dohodárov, ktorí nerozumieme z akého dôvodu. Mali veľmi štedré rôzne odmeny a v tejto veci
som inicioval po rokovaniach z NKÚ, aj 5.2. nastane hĺbkový audit všetkých týchto dohodárov a budeme sa pozerať nielen na tie plnenia, ktoré boli vyplácané, ale na dôvodnosť týchto plnení, pretože považujem Slovenskú republiku za dosť civilizovaný štát na to, aby sa štátna správa riadila dohodármi. My máme mať kmeňových zamestnancov, ktorí pracujú pre štát, ktorí sa riadia zákonmi a ktorí nie sú ako žoldnieri najímaní iba na nejakú akože činnosť a častokrát tá činnosť je aj v takom popise, že pri niektorých ľuďoch myslím, že keď sme to vyrátali, že koľko mali dohôd, niektorí mali 3-4 dohody s týmto ministerstvom, tak myslím, že na dennej báze mali robiť okolo takmer 20 hodín. Takže chudáci ani nespali, tak sa išli zodrať pre tento štát. Takže 5.2. tu začne hĺbkový audit NKÚ a veľmi dobre viete, už som o tom informoval, sú tu viaceré momenty také, kedy sa preberali diela, tie diela sa preberali bez nejakých námietok a následne sa zdá, že niekto to tu zabudol vyplácať a následkom toho vznikali vážne úroky z omeškania. Takže v tejto veci sme podali pri najmedializovanejšom prípade, kde došlo k škodám za 600 000 eur z úrokov z omeškania pri veci, ktorú na konci dňa uhradili a je tam podozrenie, že to neuhradzali len svojvoľne. Je tam spolupráca s políciou, tá si od nás vyžiadala kopu iných dokumentov. Pán Chovan, šéf služobného úradu, je v tejto veci absolútne súčinný a myslím si, že aj v tejto veci budeme mať čo to informovať v relatívne krátkej budúcnosti. Takže to je taký môj základný úvod, ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Pre krátkosť času, pána podpredsedu vlády, vás poprosíme o položenie maximálne 5 otázok, nech sa páči. Teda tejto témy, Natália Krížová, RTVS, aký je postoj ministerstva k spaľovni, ktorú bude stavať Slovnaft, mala by slúžiť aj na spaľovanie nebezpečného odpadu? Slovensko dnes je v situácii, že máme 61 skládok, ktoré z veľkej časti podľa mňa nesplňajú ani základné normy, to znamená, že dochádza k možnému presakovaniu toxických látok do spodných vôd. Popri tom máme ďalšie environmentálne záťaže, ako je napríklad v Rakúne a podobne. Ja by som bol rád, keby ako médiá, ale aj politici sme upriamili pozornosť na to, že nám tu naozaj, nie že časovaná bomba, tu už sú spôsobené obrovské, myslím si, až nezvratné škody na zdraví a životnom prostredí. Práve pri týchto kadejakých čiernych skládkach alebo skládkach, ktoré už mali byť uzavreté a uzavreté nie sú. Slovensko je skládkovacia veľmoc. Aby ste mali predstavu, kde sa nachádzame, tak 10 miliónov tón odpadu produkuje priemysel, 2,5 milióna približne produkuje komunál. Nemáme základnú kapacitu na spracovávanie rôznych aj toxických, ale aj iných anorganických v podstate látok. A Slovensko, pokiaľ nepostaví dodatočne minimálne 3 zariadenia na zneškodňovanie odpadu, tak sa dostávame do polohy poprvé, že prídeme o veľkú časť priemyslu, pretože ten priemysel nedokáže na Slovensku zelenými, udržateľnými metodami vyrábať. Toto bola mimochodom aj jeden z odkazov, ktoré nám tlmočil priemysel a predovšetkým automobilový priemysel na poslednom stretnutí na úrade vlády, kde nám veľmi jasne povedali, že Slovensko je krajina, ktorá v 3. tisícročí je na úrovni nejakej afrického štátu a tieto spoločnosti, ktoré musia dostať nejaký zelený certifikát, že ako sa narába s odpadmi, tak musia konštatovať, že buď to tu končí na skladkách, čo nie je vôbec dobrý spôsob, alebo to musia exportovať do okolitých štátov. Slovensko dnes nemá základnú infraštruktúru z bezpečnostného pohľadu, keby tu dnes bolo treba okamžite, treba 20 000 tón, povedzme, toxického odpadu zneškodiť, my na to nemáme dostatočné kapacity, museli by sme na všetko používať spalovne v okolitých štátoch, ktoré nám budú ruky a nohy boskávať, ak im za to budeme platiť ťažké peniaze, aj sme to tak robiť mohli. Takže môj postoj v tejto veci je, ja nevidím žiadnu hrozbu v technicky najvyspelejších zariadeniach, ktoré fungujú v celej Európe. Česká republika má 4, nazvime to, pracovne, spalovne, ďalšie myslím 4 sú v povoľovacích procesoch. Rakúsko, iba tuto vo Viedni, ich majú niekoľko a v okolí.
Takže my sa môžeme rozhodnúť, buď postavíme niečo, čo je na najmodernejšej možnej úrovni a na čom funguje celá Európa, alebo nám tu bude naďalej prekvitať rôzne čierne skládkovanie, toxické látky budú presakovať do spodných vôd a budeme musieť konštatovať, že ľudia tu mrú a budú mrieť na rakovinu, či už z vody, či už z pôdy alebo podobne. Takže ku konkrétnej aktivite Slovnaftu žasnem nad tým, ako niekto, myslím, napísal, že ja som povolil LNG terminál napríklad v Bratislave a ohrozil som najväčší pitný rezervuár vody v strednej Európe. Prosím vás pekne, ten LNG terminál je úplne maličká vec oproti Slovnaftu. Celá Bratislava potom ohrozuje ten najväčší rezervuár spodnej vody v Európe. Slovnaft ako taký výroba, ktorá je tu, vyžaduje na západnom Slovensku minimálne jednu ďalšiu spalovňu. Máme informácie o tom, že Slovnaft potrebuje toto zariadenie aj na zneškodňovanie svojich vlastných odpadov. My budeme potrebovať minimálne tri ďalšie takéto spalovne, aby sme vedeli zneškodniť existujúce environmentálne záťaže, lebo dnes nemáme kapacitu ani zneškodňovať to, čo vyrábame dennodenne, čo vyrába náš priemysel, a nie to ešte zneškodňovať tie envirozáťaže. Takže my sa k týmto všetkým aktivitám budeme pozerať, či sú poprvé stávané na najmodernejšej technológii v danej kategórii, a pokiaľ toto spĺňať budú, ja s tým nemám absolútne žiaden problém. Teda ešte kolegyňa z regiónov má otázku, že aký je postoj ministerstva k projektu likvidácie vlastne komunálneho odpadu v rámci miest, čo sa týka zberu toho ekologického hnedé nádoby. Tak, ako som povedal dnes, či sa vám to páči alebo nie, tak Slovensko je skladkovacia veľmoc, to znamená, to je ten najprimitívnejší spôsob narábania s odpadom. Bude mať, alebo mám dohodu ešte s mestami, obcami, s ich reprezentatívnymi orgánmi, že do polovici tohoto roku 2024 nastavíme novú politiku spracovania a narábania s komunálnym odpadom. Oni tam mali viacero výhrad, ako to doposiaľ fungovalo. Táto moja ponuka a dohoda, ktorú som spravil s obcami, reflektuje aj to, že sme našli dohodu pri odklade tej mechanicko-biologickej úpravy komunálneho odpadu. Našli sme tam zhodu, ale v rámci tej zhody sme sa aj dohodli, že naozaj nájdeme riešenie, ktoré nebude predražovať na jednej strane spracovanie komunálneho odpadu na úrovni miest, ale na druhej strane aj musíme rešpektovať, a to ja tvrdím, ak sa raz dajú nejaké termíny, tie termíny treba rešpektovať. To znamená, ak sme teraz stanovili do roku 2025, že ideme spustiť to mechanické, biologické spracovanie odpadu, tak je to posledný termín. Už som všetkým povedal, že posúvať sa nič nebude, lebo taká je predvídateľnosť štátu. Takže budú nejaké zmeny. Osobne som dosť kritický napríklad aj k tomu systému OZV-čiek, ako tu fungujú. Myslím si, že je to dosť netransparentný model, tak ako je dnes nastavený. Takže toto je celý taký balík, ktorému sa v najbližších týždňoch a mesiacoch budeme venovať, a dali sme si tak pracovne, že do polky roka prídeme s nejakým riešením, ktoré odprezentujeme potom aj verejnosti. Ďakujem. Ďalšie otázky, prosím. Viktoria Nemetová, televízia Joj. Ako momentálne vyzerá zonácia národných parkov a či teda pôjdete na základe toho, ako to schválila predošlá vláda? Zonácia, myslím, prebehla v troch parkoch. Prebehla spôsobom, že nikto neviedol základnú elementárnu komunikáciu s lokálnymi ľuďmi. Národné parky dnes sú postavené tak, že to, čo nám sľubovali, že ak urobia zonáciu, tak sa tam naženú turisti a tí turisti budú platiť poplatky na návštevu národných parkov. To sa nedieje. Národné parky nás stoja ročne približne 35 miliónov eur a viac, pretože tam sú kadejaké skryté ešte krížové dotácie. Náš pohľad je jasný. Máte tu národné parky, ktoré sú poznačené dosť výrazným turizmom, či sa nám to páči alebo nie. To máte Vysoké Tatry, Nízke Tatry. Tam som prezentoval, že pôjdeme v prvom štvrť roku pri najmenšom pri Vysokých Tatrách do procesu spustenia zonácie s tým, že moja vízia je, aby všetky tie podnikateľské subjekty, ktoré v Národnom parku fungujú, aby platili určitú formu koncesie z obratu, ktorý pôjde na činnosť Národného parku. Považujem to za úplne férové, pretože všetci tí podnikatelia, čo tam sú, nie je ich zás až tak veľa,
tak sú v podstate v takom oligopolnom postavení, môžu sa dohodnúť na cenotvorbe a podobne. Není tam dokonalá súťaž, lebo to vyplýva z logiky veci, že nie každý tam môže vstúpiť do podnikania. No a potom sú rôzne aktivity napríklad, ktoré si viem predstaviť, nechápem, prečo by mali napríklad za parkovné vždy brať iba súkromníci peniaze, prečo by aj TANAP nemohol sám mať z takýchto aktivít príjem. A toto všetko nám určí zonácia. No a to, čo som v podstate sa dohodol na ministerstve, zonácia je prospešná vec pri každom jednom národnom parku, pretože zonácia vám povie, čo v tom parku môžete robiť, v ktorých lokalitách a podobne. To, čo je zlé, ak urobíte zonáciu z centra, tu nás z ministerstva, ak tam nejdete sa pýtať tých ľudí a ak odtiaľ vyženiete základné lokálne aktivity, ak napríklad uplatníte na ochranné pásmo Národného parku také normy, ako keby aj to ochranné pásmo bol samotný tvrdý Národný park so všetkými limitmi, a potom výsledkom toho je tie absurdity, ktoré vznikli, že vyhnali dobytok z jedného Národného parku, ale nakúpili traktory, aby tie traktory kosili to, čo niekedy spásal dobytok. A kúpili za niekoľko ťažkých 100 tisíc kvalitnú techniku, ktorá dneska behá a kosí seno, teda trávu, aby mali seno, lebo vyhnali odtiaľ dobytok. To je presne takto, za to robiť nemá. Proste ten súzvuk, ktorý tam musí byť medzi lokálnym životom, ktorý musí byť uvoľnenejší v tom ochrannom pásme. A potom máme tú bezzasahovú časť. A to, čo chcem povedať pri tej bezzasahovej časti, mal som tu stretnutie s prezidentom hasičov 3 dni dozadu. Situácia v bezzasahových častiach v niektorých našich národných parkoch je, čo sa týka kvality lesov, katastrofálna. Líkožruty sú tak rozmnožené, že v niektorých častiach mi hovoria, že 60% a viac lesov je definitívne mŕtvych. Aj keď to ešte vyzerá chvíľu zelené a podobne. Z jedného stromu padnutého vám vychádza 300 tisíc líkožrútov, na zničenie jedného stroma vám stačí 300. Bezzasahovo záno znamená, že sa na to musíte pozerať, ale výsledok tohoto je, že sa to rozšírilo do tak výraznej časti, že kvalita tých lesov, a keď som bol aj teraz v Paríži na OECD, tak nám ukazovali absorpčnú schopnosť slovenských lesov, čo sa týka záchytu, napríklad CO2, jak začína klesať, pretože tie veľké časti, poprvé, viete, z vyschnutých stromov vám nič, žiadna ani vzduch, ani nič z toho nemáte, ale akurát tak vám hrozí masívny požiar. A to je to, čo sme tu tiež riešili, že ako budeme postupovať v prípade častej a rýchlej detekcie požiarov, takže že hľadáme nejaké riešenie. Takže záver je ten, tie tri parky, ktoré myslím boli urobené, tam sa zonácia bude otvárať na základe toho, že budeme vyzývať všetkých lokálnych a najmä predstaviteľov miest a obcí, aby nám priniesli ich výhrady k tomu, lebo neboli vypočutí. A tú zonáciu vylepšíme. Rakúsko ma informovalo, že pri niektorých zonáciách to upravovali v priebehu 10 rokov, to sa nedá robiť takto, proste vám tam stále niečo vyskakuje. A pri tých ostatných parkoch pôjdeme naozaj do procesu, ktorý bude absolútne otvorený, kde každý si bude môcť tie svoje podnety dať a potom v určitom horizonte to tu vyhodnotíme a príjmeme rozhodnutia. Opozícia kritizovala niektoré personálne zmeny, ktoré sa udiali aj na poste riaditeľov národných parkov. Vy si za týmito personálnymi zmenami stojíte? Ja si stojím za úplne každou personálnou nomináciou. Som rád, že napríklad mám tu aj kolegu Petra Moldu, ktorý je na čele slovenského vodohospodárskeho podniku, ktorý bol v ťažkej niekoľko desiatok miliónovej strate, len preto, že bol systematicky podvyživený. Urobili sme zmeny, ktoré nám umožňujú už tento rok zrejme ten podnik dostať do prinajmenšom do nuly. Peter Molda mal na starosti reštrukturalizáciu aj železníc. Sú to ľudia, ktorí presne vedia, čo treba robiť. My sme SVP nezachránili tým, že by som chodil pre dotácie k ministerovi financií, ale že upravujeme platby, ktoré doteraz nechodili na účet SVP, chodili na Envirofond. Ideme riešiť kompletne v podstate novú politiku financovania SVP. Takže za všetkými týmito nomináciami si stojím. Sú tu ľudia, ktorí z predošlého vedenia zostali vo svojich funkciách. Samotný pán Vačok je šéf Envirofondu za predošlého vedenia a spolu sme dokázali spustiť projekty za 150 miliónov iba ku koncu roka, myslím od novembra. Od novembra 150 miliónov. To je taká dynamika, že za predošlý celý rok urobili 110 miliónov, my sme urobili 150 miliónov za 2 mesiace.
Takže nezaujímajú ma pochybenia ľudí pre 10-12 rokmi, keď sa budete pýtať na nejaké 300-eurové pokuty, a najmä keď to rozprávajú, vyťahujú politici, ktorí napríklad sa v priamom prenose mlátia v parlamente, a mňa zaujímajú výsledky. A som aj rád, že napríklad pán riaditeľ v TANAPE ma informoval o veľmi pochybných prevodoch v minulosti pozemkov, ktoré mali byť vydržané z vlastníctva TANAPu. Zaujíma ma, že prečo predošli riaditeľia v tom nekonali, a to riešenie, ktoré on mi dal, tak mi dáva nádej, že aj jeden z tých dôvodov, prečo zrazu sa on stal taký problémom, je to, že v týchto veciach sa začína vrtať. Súvisí to aj s tým, že napríklad s údržbou vodného diela Gabčíkovo sa má práve starať vodohospodársky podnik? No, to je veľmi dobrá otázka. Predstavte si, že tu chceli vyhlásiť, ale vyhlásili súťaž, kde 160 miliónov eurová zákazka na vyhlbovanie bahna, keď to tak poviem, z Dunaja, čo je relatívne primitívna činnosť. Na to vám stačia lode, ktoré vysávajú dno, a keď je to bahno, tak to končí v podstate ako humus alebo niečo podobné. Tak zrazu túto relatívne jednoduchú primitívnu činnosť, ktorú zo zákona má povinnosť vykonávať SVP, tak malo to končiť na účtoch súkromných firiem. Ja som tú zákazku dal zrušiť. Považujem to za nehoráznosť, že máme štátny podnik Vodohospodárska výstavba, máme štátny podnik, ktorý má na starosti Gabčíkov a výrobu elektrickej energie, potom máme štátny podnik Slovenský vodohospodársky podnik, ktorý zo zákona má povinnosť starať sa o rieky, aby boli v dobrej kondícii, tak tento podnik bol technicky totálne podvyživený, technika 50-60 ročná, a potom sa nám budú smiať, že tuto budú behať nejaké súkromné firmy, ktoré dostanú 160 miliónovú zákazku, za to si nakúpia kvalitnú techniku a potom povedia, tak jak to radi aj tie mimovládky hovorí, že my suplujeme štát. Najskôr dostanú ťažké milióny, nakúpia techniku a potom povedia, my máme lepšiu techniku ako štát. No tak takto práve to nepôjde. To znamená, ja som aj kolegom na koaličnej rade povedal, ak raz ten podnik tu máme, tak chcem vidieť, že ten podnik si plní svoju úlohu a je mu daný na to priestor. Alebo potom povedzme, že zmyslom tohoto celého je, aby ten podnik zbankrotoval, lebo niekto chce skryto sprivatizovať naše toky, a potom si treba povedať otvorenú hru, ale toto ja pri tomto asistovať nebudem. Takže ja som hlboko presvedčený, že tie koryty riek vie SVP niekoľkonásobne vyčistiť lacnejšie. Ak tu boli nejaké ešte pokusy to definovať, že ten spodok toho Dunaja je vlastne toxický materiál, len aby sa to predražilo, tak to tiež odmietame. Takže celá tá zákazka bola podľa mňa urobená veľmi neprehľadne, pretože tie ponuky, ktoré tam došli, ten rozsah bol taký, že očividne tam ani nebolo pochopené, čo je vlastne tou zákazkou. A takto budeme strážiť verejné financie, áno. Ešte mám poslednú otázku. Opozícia chce odvolať ministerku kultúry. Čo na to hovoríte? Opozícia, keď chce odvolať pani ministerku kultúry, tak poprvé pani ministerke gratulujem, že bude mať úžasný priestor na to, aby odprezentovala svoju víziu ministerstva. Po druhé, pani ministerka sa nemá čo spovedať progresívnemu Slovensku za politiku, ktorú robí, pretože ona má zastupovať svojich voličov, a ja môžem povedať, že pokiaľ pani ministerka Šimkovičová bude podporovať slovenskú kultúrnu tvorbu, pokiaľ získa kontrolu napríklad nad fondami, kultúrnymi fondami, ktoré dnes len sa do nich nalievajú desiatky miliónov, a potom si to tam pár ľudí napojených na opozíciu a na mimovládky rádo rozdeľuje na projekty, ktoré ako napríklad pani Javrová v minulosti dostala na film 600 000 celkovú dotáciu, a ten film tuším v kinách videlo 987 ľudí, tak ja úplne chápem, že tí ľudia sú z toho nervózni, ale my sme slúbili úplne inú politiku, takže pani Šimkovičová našu podporu určite má, odvolaná nebude, a my od nej očakávame, že práve v týchto veciach nepoľaví, že bude presadzovať to, čo sme ľuďom aj v programu vyhlásení slúbili. Ak môžeme ešte, Tereková televízia Markýza, teraz ste trochu prekvapili tým, že teda pani ministerka je ministerkou pre svojich voličov. Som myslela, že ústavné funkcie sú za všetkých občanov, ale... Viete čo, tieto vložky Markýzy, ktoré tu dávate, ja som nepovedal žiadnu vetu, že ona je ministerkou svojich voličov. Ona má povinnosť zastupovať vládu Slovenskej republiky a jej programové vyhlásenie. Programové vyhlásenie každej vlády odzrkadluje programové priority jednotlivých politických strán. Takže áno, aj ja nereprezentujem tu na tomto mieste Budaja s Kičom a mimovládky, tie štyri mimovládky, ktoré si tu rozdali desiatky miliónov eur,
ja zastupujem verejný záujem, ktorý je definovaný v najlepšom možnom vedení tohoto rezortu a pani ministerka kultúry je zodpovedná za to, aby chránila napríklad to, že tiež nie iba pár pseudo umelcov, ktorí napríklad natáčajú filmy Svinia, však nech si ich natočia, ale zo súkromných peňazí, nerozumiem, kto sa ich pýtal, že či tí ľudia toto chcú podporovať. To znamená, keď budeme mať všetky ľudové školy umenia perfektne zafinancované, pokiaľ tu budú na obciach a mestách opravené kultúrne pamiatky, pokiaľ nebude tiec do cez strechu Slovenského národného divadla, pokiaľ budeme mať zaplatené ľudí, ktorí behajú okolo celej tej kultúry, tak potom sa bavme o tom, že čo ďalej. Ale to je to isté ako tu. Tu si rozdeľovali na kadejaké sisle, tu si rozdeľovali na migráciu vtáctva, čo nebolo nič iné, iba z paletových dosiek nabúchať budky a dať ich na stromy. A popri tom tu neboli odkanalizované obce. Takže áno, ešte raz sa netvárme, že teraz, keď niekto urobí petíciu na svojich mítingoch, takže my máme tú petíciu brať, že to je slovo Božie. Jednoducho, my sme dostali politický mandát, predošlá vláda bola nenávidená 90% občanov, nikto jej nehovoril, že má odísť, my sme to síce hovorili, ale nás nepočuli, možno by dopali vo voľbách lepšie. A my naozaj kladieme teraz odpočet tomu, čo sme zaviazaní, a to je svojmu politickému programu, ktorý, či sa vám to páči, alebo nie, vzýšiel z volieb. Pán minister, ak môžem ešte k riešeniu Medveďova toho manuálu, vy prezentujete tú ideu zatiaľ slovne, lebo naozaj to nie je ešte napísané čierne na bielom, a keď spomínate, že sa má ten proces urýchliť vďaka teda tomu vášmu návrhu, tak by ma zaujímalo, že ako chcete obísť lehoty správnych konaní, ktoré je nutné absolvovať práve pri tom vašom riešení, že okresný úrad povoluje, ministerstvo životného prostredia povoluje, to sú dve správne konania, ktoré naopak zasahové týmy nemuseli absolvovať. No tým, že to bude definované v rámci krízového manažmentu. A v rámci krízového manažmentu, tak ako to vláda včera poňala, tak v rámci krízového manažmentu bude už zo slova vyplýva toho, že to konanie musí byť rýchle. Ale to tým pádom budete meniť ďalej legislatívu, aby sa tam... Budeme meniť všetko, čo bude potrebné na to, aby to fungovalo. A včera ste sa ešte vyjadrili takým spôsobom, že len Slovensko a Rumunsko má premnožené medvede a ostatné krajiny si ich de facto vystrieľali. To je vaša predstava ideálneho riešenia? To je konštatovanie. Ja sa vás pýtam, či to takto mám tomu rozumieť, tomu vášmu vyjadreniu. Viete čo, vy máte tendenciu z tvrdenia typu, že keď skonštatujem, že je vysoká cena elektrickej energie, tak vy mi na to poviete, a poviem, že by mala byť nižšia, tak mi na to poviete teraz, že preferujem asi, aby bola vysoká cena elektrickej energie. To, čo ja hovorím, že na Slovensku a v Rumunsku sú rozmnožené medvede. To je fakt, ostatné štáty ich nemajú, to je tiež fakt. To znamená, že z toho vyplýva, že tie štáty, ktoré nemajú, to podľa logiky, že hladný, teda city hladnému neverí, no tak tí, ktorí nemajú problém s medveďami, lebo si ich v minulosti vystrieľali, čo je fakt. Pozrite sa, čo robia v Rakúsku, keď sa približí medveď k lyžiarskému stredisku, tak ho dávajú dole z helikoptery a nikto sa nikoho nepýta. Nech sa páči, choďte do Fínska, opýtajte sa ministra životného prostredia, že ako riešia medvede, tak vám nepochopí otázky, lebo majú paušálne 10% kvóty každý rok, čo vystrieľavajú, aby to držali na rovnakých úrovniach. Tak tí nám neveria, pretože ten problém oni nemajú. Tak potom povedia, že áno, nás to nepáli a u vás nám je to úplne jedno. Takže toto je ten problém, ja to len konštatujem, že tie krajiny nevedia sa vcítiť do toho, že ráno idete do školy a bojíte sa o to, že či nenapadne medveď vaše dieťa. A ja chápem, že vám novinárom tuto v centre Bratislavy pre vás je medvedík nejaký medvedík púz z kartonovej rozprávky, ale výsledok, ktorý je, že tam chodia ľudia večer po zatmení sa boja ísť po dedinách a po uliciach. To znamená, ten štát je tu na to, aby ich ochránil. Takže toto je to, čo konštatujem, že tí, ktorí by v tejto veci mali byť oveľa viac, by som povedal, vnímaví a nečaká na to, ako pani van der Leyenovej, keď zožral vlk koníka, tak zrazu Európska únia ide preklasifikovať vlky, aby sa mohli strieľať. Tak ja chcem povedať v Európskej únie, že vám žerú zatiaľ vlky koníky, ale tu na medvede napadajú ľudí. Tak to znamená, že očakávame od nich, že budú v tomto oveľa viac empatickí, a áno, budem podporovať aktivity Rumunska, najnovšie aj Fínska, ktoré hovoria, že treba chrániť populáciu, či už pri dobytku, alebo pri ľuďoch. Aj pri ľuďoch, tak zmenou v podstate ochrany medveďa. Ďakujem veľmi pekne, to bola posledná otázka. Pekný deň ešte.